Odtiaľ nám farbu na chatu dávaj. Stupodiele. Mytice aj odtiaľ. Je to tak? Vieš, policajti už ma majú. Čo ja som nepriputaný? Čo, teba kúkajú, či na teba? Hej, na mňa. Aj, A čo si prekročil? asi rýchlo. Kde sa mám zapnúť? Nezapínaj sa. Kde tam je? Asi za mnou išiel, no. Idem aj radšej z tejto strany. Oh. Ďakujem pekne, požiadam vystúpiť, pán inžinier.